Ministerstvo pôdohospodárstva Slovenskej republiky uviedlo v roku 2007 do života projekt pod názvom Lesnícke dni. Jeho cieľom bolo prinášať informácie o význame a funkciách lesa, približovať prácu lesníkov a úlohy lesného hospodárstva, zdôrazňovať potrebu ochrany lesov. Lesnícke dni sa na Slovensku organizujú dodnes. Nadväzujú na tradíciu apríla, mesiaca lesov, začínajú každoročne 22. apríla dňom zeme. V roku 2008 bolo témou lesníckych dní heslo Les je v dobrých rukách. Odštepný lesný závod Žarnovica a mikroregión Kľakovská dolina pripravili na 26. apríla 2008 rovnomennú akciu. K sledovaniu záznamu z tejto akcie vás pozývame nielen dnes, ale aj v pokračovaní o týždeň. Keď sa vietor otiera o ich vrcholce a určite počujete slová: ja hora som, domov, život a kolíska, i dých tejto zeme, hruď, srdce i duša. Po úvodnom trúbení, po zaznení znielky trubačov, sa nám predstaví svojou piesňou zmiešaná spevácka skupina z Ostrého Dúňa pod vedením pani Michalovej. A hajni, hajni, zelený chodník, ten ty dobre poznáš. A hajni, hajni, zelený chodník, ten ty dobre poznáš. Bystriny horské, kde aj ty vždy rád máš. Bystriny horské, kde aj ty vždy rád máš. Dnešný hlavný deň lesníckých dní v našom regióne pripravili pre širokú verejnosť tohto okolia Lesy Slovenskej republiky štátny podnik Odštepný závod Žarnovica v spolupráci s mikroregiónom Kľakovská dolina, v mene ktorých vás, vážené dámy, páni a milí mladí priatelia, srdečne vítam tu na Kolárovej v lone krásnych lesov Táčnika. Želám vám pekný deň strávený s lesníkmi, deň plný príjemných zážitkov a veselých detských tvári. Poprosil by som teraz o úvodný prejav a oficiálne otvorenie dnešných lesníckych dní alebo dnešného lesníckého dňa riaditeľa odštepného závodu Žarnovica inžiniera Ivana Pachtera. Som nesmierne rád, že vás môžem privítať na tomto lesníckom dni tu v lokalite Kolárová, ktorý v rámci lesov sme v spolupráci so samosprávou mikroregiónu Kľakovská dolina zorganizovať. Slovensko je výnimočná krajina, ležiaca medzi Dunajom a Tatrami. Výmerov lesa vyše 2 miliónov hektárov sa zaraďuje medzi najlesnatejšie krajiny na starom kontinente. Lesy sú neoditeľnou súčasťou životného prostredia človeka a predstavujú jeden z významných zdrojov rozvoja ľudskej civilizácie. Je dobré, keď prebúdzajúcu sa prírodu využívame na propagáciu významu lesa a lesného hospodárstva pre celú spoločnosť. Lesníctvo a lesnícky stav na Slovensku vždy tvorili vysokoprofesnú a medzinárodne uznávanú komunitu. Bolo to tak v minulosti a je tomu tak aj v súčasnosti. Každá spoločnosť uznáva lesy ako svoj majetok, svoju hrdosť, svoju pýchu. Práve preto je povinnosťou spoločnosti lesné bohatstvo chrániť a zveľaďovať. Túto nutnosť si naši predkovia začali uvedomovať v čase obrovského stredovekého rozmachu baníctva v 15.
16. a 17. storočí, keď neúmerne narastala spotreba dreva i spracovaný rudy a tým aj akutné nebezpečenstvo úplného vyťaženia lesných porastov. Pri tejto príležitosti sa žiada spomenúť aj meno zakladateľa pokrokového lesného hospodárenia na území Slovenska, Jozefa Dekréta Maťovie, rodáka z Čierneho Valu. Jeho priekopnícka lesnícka robota a osvetová činnosť prinútili vtedajšiu vládu prijatie spomínaného uhorského zákona. Naša úcta patrí všetkým tým statočným, pracovitým mužom a ženám, ktorí každodenne mnohokrát na odľahlých miestach, na samotách, v zložitých prírodných podmienkach ochraňujú naše zelené bohatstvo pred človekom a záujme človeka. Je mi cťou, vážené dámy a páni, privítať tu medzi nami aj vzácnych hostí. Vítam medzi nami predsedu mikroregiónu Tlakovská dolina, pána Jána Repiského. Majstra Andreja Mojžiša, herca nášho krajana, rodáka z Krevnice. Magistra Štefana Haviara, zástupcu šéfredaktora Slovenských pohľadov. Magistra Tomáša Haviara, autora knihy z tejto oblasti Príbeh železničky spod vtáčnika. Zástupcov sponzorov inžiniera Jana Vanku a Pavola Františka, ako aj prednostu Mestského úradu Žarnovici a všetkých starostov mikroregiónu a tých, ktorí sa dnešného dňa tu zúčastnili. Buďte nám všetci ešte raz vítaní. Pripraviť bohatý celodenný program si vyžaduje od mnohých pracovníkov veľa energie, elánu aj poctivej práce. Aj toto podujatie stálo mnoho úsilia a pri tejto príležitosti by som chcel poďakovať inžinierovi Milanovi Pacherovi, riaditeľovi odštepného závodu Žarnovica a jeho kolektívu pracovníkov, ale aj všetkým, ktorí sa na príprave podielali. Verím, že toto podujatie sa stane pre mnohých inšpiráciou pri príprave programu v ďalších regiónoch. Chcel by som vyjadriť presvedčenie, že nastúpená spolupráca medzi mikroregiónom Tlakovská dolina a štátnym podnikom Lesy odštepný závod Žarnovica bude pokračovať naďalej a spoločne pripravíme ďalšie zaujímavé podujatia. Prajem vám, aby ste sa pri sledovaní bohatého kultúrneho programu dobre cítili a odchádzali s pocitom, že na budúce prídeme určite zas. Vážení priatelia, dovolte, aby som vás pri tejto vzácnej príležitosti pozdravil a zaželal vám príjemné prežitie oslavy našich krásnych hôr, ešte krajšej prírody a ešte krajšej šarmantnej zelenej armády. Na svete je veľa pre zázrakov a každý má svojho obhájcu a zastupiteľa. Pre mňa zostáva najväčším zázrakom príroda. Príroda s jej silou a slabosťou, s jej láskavosťou a tvrdosťou. Držím vám palce. Ďakujem za význanie, skutočne, ktoré vykázalo zo srdca umelcovi, ktorý bol ocenený z rúk prezidenta Slovenskej republiky Ribinovým krížom 2. stupňa za rozvoj kultúry na Slovensku, za krásne stvárnených 150 postav. Prajme mu do ďalších rokov života. Veľa zdravia a dobrodružstva. Ja volím
Je to prírez storočnou históriou lesného závodu v Žarnovici a tiež údaje o mikroregióne v Rakovskej doline. Poprosím pána majstra o slávnosti prestihnutie pásma. Ďakujem. Užívajte to s takou láskou, za akou to pripravili títo vzácni naši pracovníci. Hop, takto. Aj kúsok vystrihnúci. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Páči. Dobrým zvykom býva, no, že nás vítajú Slovensky domácnostiach chlebíkom a solou, tak vás pekne poprosíme, aby ste prijali aj tento dar. Co sa žiť? Nie, nie, tak. Nie, nože. Tak, nech sa páči. Podujatie Les je v dobrých rukách zorganizovali na Kolárovej v rámci lesníckych dní v roku 2008 Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, odštepný závod Žarnovica a mikroregión Klakovská dolina. Prvými bodmi programu boli fanfáry v podaní trubačov, úvodné slovo inžiniera Dušana Dávida a pieseň v podaní zmiešanej speváckej skupiny z Ostrého Grúňa. Hlavným rečníkom bol riaditeľ odštepného lesného závodu inžinier Milan Pacher. Za mikroregión Klakovská dolina vystúpil jeho predseda Jan Repiský, starosta obce Hrabičov. Účastníkov podujatia pozdravil rodák z regiónu, z Kremnice, vtedy 83-ročný herec Andrej Mojžiš. Po vystúpení speváckeho súboru Grunčanka nasledovala prehliadka výstavy Čo šepká les a kraj. Hostia podujatia potom vysadili stromčeky a založili tak v lokalite Kolárová akési mini-arborétum. Podujatie pokračovalo kultúrnym programom a sprievodnými akciami pre deti i dospelých. To už ale bude náplňou našej relácie o týždeň. Každý rok nielen organizovať tieto dni, ale aj do tohto mini-arboréta vysadiť ďalší stromček, aby to symbolizovalo tú spätosť tých lesníkov s verejnosťou a s mladými ľuďmi, ktorí sú pre našimi následníkmi. Tak by som poprosil vzácnych hostí, tak ako stojíte, pán majster, pán Repiský, riaditeľ závodu, pán Haviar, Janko Vanka, Patrik Šrajda a ešte Janko Mičovský. Ste prešli, tam sú kolegovia, ktorí vám podajú lopatku, ktorou symbolicky ten stromček dosadíte a to dotáčia, aby to, keby ste ho trošku tak od... Môžete tou lopatkou tak ho... Ale ja to robím rukami. Aby sa len ušol, pre každé dievča maj. Očkajte. Človeko nie. Zvonom rkotajú. Aby po dedine mali rozhľad.
A tu je lopatka vedľa, môžete, nemusíte si špiniť ruku. No, tak je to. Áno, áno, ja to. Klasik hovorí, že pri práci sa nedá zašpiniť. Chceme trocha, tak? Pán inžinier, tento už viacejkrát robil, takže... Ten. Jedle máme radil, oproti smreku je tam veľká výhoda, pravda, pretože... Trošku. Viete čo? Môžete to rozumieť. Malinký, húzebnutý. Duba. Cenejšie drevinu. Ja už keď už tak cenu drevinu. Dobre, tak. Je to chlapec, je to? Tak. Koľko ešte... si mu to ukazoval? To ide. Že vraj zeleným dole mi hovorili. Môže ísť aj zavisne. A ešte povytiaľ. Keď ho vyhodia z televízie, príjmeme. Nech sa páči. Lebo stále ich má veľa pri sebe, tak teraz vyzýva na súboj dosť dobrého, lebo má veľa jeleníc okolo seba.